Sledujúca pieseň je venovaná folku, folkérom a človeku, ktorého meno sa dozviete na záver. Počuj, folkér, píšem ti list, pretože sám už nemôžem prísť. Som tam, kde sú tí, čo vedia sa nebáť. Posielam list z folkového neba. Schválne sa ozývam do vlastných radov, k vám všetci folkery s výzvou i radou, že aj keď železná opona padla, folker vždy vie pozrieť sa do zrkadla. Vysocký rehlí sa mi ponad plece, za to, že tam dolu pália mu sviece, že kým on od srdca neznášal modly, dnes veľa folkérov k nemu sa modlí. No a tie súťaže sú silná káva, čo s tým má folk, nevá sa okučava. Kým folker robí, čo svedomie káže, mnohí dnes folkujú len cez súťaže. Čo sú to za ľudia od festivalov, pre ktorých aj folk je len zlatý válov, pre ktorých folková muzika žije, len pokiaľ prejde si tom komisie. Išlo mi o život za bratrička, pre nich je folk len nápis na tričkách. Folkér je ten, kto sa pred nimi skloní, to už nie folkér, to bardi sú oni. Vždy som chcel, aby folk a pravda žila. Tu je list s podpisom od Karla Kryla. To, čo som tvrdil, to tvrdím aj dneska a kľudne to vyveste aj na folk.sk.